to viděli učení, jsem toho váral. Ale Ježíš vyvolal a to dodal. Jsme v Brně, na Moravském náměstí a tady probíhá veřejné čtení Bible. Kdo nepřijme Boží království tak jako dítě, nevojde do. Jistý popredný muž se ho opýtal. Dobrý učitel, co mám dělat, aby jsem se stal dobrým učitelem? Ježíš mu odpověděl. Proč mě nazýváš dobrým? Nikdo nie je dobrý, iba jeden, Boh. Poznáš prikázanie. Nesudoložíš, nezabiješ, nepokladneš, nepovieš krivé svedectvo, ty si svojho otca a svoju matku. On však povedal, toto všetko som zachoval od svojej mladosti. Keď to Ježiš počul, povedal mu, ešte jedno ti chýba. Predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach. Potom príď a nasleduj ma. Keď to počul, veľmi sa zarmútil, lebo bol nesmierne bohatý. Keď Ježiš videl, že zosmutnil, povedal, ako ťažko tváto je bez jeho kráľstva kľúčenie a nie. Pačie je toto slovo, ako domáčenie vlúči bez jeho kráľstva. A tým, čo to počuli, povedal, to máte čtení evangelia dokonce ve slovenštině. Krásné jazyce. Ježiš mu povedal, pozeraj, tvoja viera to zachránila.